Týmto považujem tankové dny Laugarício, deň s podzemnými silami, za otvorený. Skupiny 22. prieskumného pluku z Prešova. Opravárenského práporu Martin. Ak zapadne osobné auto, vyrazí pre ňo nákladiak. Ak zapadne nákladiak, príde a predstavujú plávajúce transportéry PTS-10 patriace 901. ženijnému práporu zo Serede. Co veliteľa vodiča má účinnú ventiláciu a vykurovanie. V prednej časti sú dva spotné vlnolamy, ktoré vysokotlakým firmy Rheinmetall umožňujúcu streľbu rovnakým strelbovým kanónom stabilizovaným vo všetkých osiach, vybavený laserovým zameriavačom za väžou, za veliteľom na ľavej strane vidíte komínček, kde vozidlo má systém riadenia palby, kladivo, ktoré bolo vysoko sofistikovaný, umožňoval napríklad prenos dát, prenos stlačením jedného gombíka do riadiaceho systému počítača, teda počítača, ktorý potom upravoval náležite palbu. No a ďalšia premiéra na tankových dňoch Laugarício, toto sme tu ešte nemali. Legenda nemeckej Panzerwaffe, všetkých nemeckých tankových divízií. Pancery štvorky sa začali vyrábať už pred vojnou a v prvých zhruba 2 rokoch konfliktu boli radené ešte ako ťažké tanky, ktoré mali za úlohu asistovať jedných tankov. Hlavnú výzbroj tvoril 75 mm kanón, počnúc verziou G, išlo o dlhohlavňový kanón, ktorý bol schopný bojovať, konkurovať prakticky všetkým stredným spojeneckým tankom. Panzer 4 nám pováňa 12 valec Maybach naozaj s nezameniteľným zvukom, V prípade napadenia nejakými prostriedkami chemickými alebo radiačnými, no a potom postupuje plejada. Máme do dneska zo všetkých bojových účastí a za tým nasleduje tank LT-38. Tank LT-38 bola prelomová konštrukcia československej výroby. Hlavným konštruktérom bol pán Surin, ktorý po vojne zmizol, keď prišlo KGB. Túto LT-38 vidíme v kamufláži a v prevedení aj s väžovým markingom slovenskej armády na východnom fronte. Farba je tzv. Nemecká Panzergrau, teda tanková sila, ktorá sa používala zhruba do toho 43. roku, áno, aj s tou trikolórou. Ináč tento istý tank môžete vidieť aj napríklad v exteriérovej expozícii Múzea SMP Banskej Bystrici. Ďalšie vozidlo je vozidlo Aro M461. Bol to rumunský pendant k Tugázu alebo UAZu 469. Používaný hlavne civilnými zložkami u nás. JRD to malo rozličné družstva, strojno-traktorové stanice a tak ďalej, lebo na toto lietadlo nevydalo lietadlo. 3485, v tomto prípade ide naozaj o raritný kúsok z vojnovej produkcie, teda vyrobený ešte počas druhej svetovej vojny. Vidíte to jednak na perforovaných kolesách a takisto na takom hrubom, málo opracovanom prevedení veže. Všimnite si, že na veži tanku je marking 21. v decembri 1944 a v januári 1945. Ďalšie vozidlo bol ZIL 131, ďalej nasleduje vozidlo OT-62 Topaz. Je to vozidlo, ktoré bol predchodca boji zbrojí, predchodca vozidla BVP. Je vysoko plavby schopné, odviezlo až 17 hodín. Tu vidíš svoje spálené dania. Tento tu nebol zapraš.
To vidno milujú na nás. Preto nás poliali, ja sa lepší ten traktor na Tam tak dekoráciu. lebo ešte na vrtej možno príde. Viem, že si ešte zblízka tačí. Ja som ich nevidel, som ich dal rýchlo dole. Teraz by sa mal pozdraviť ten, čo mierí, vidíš, už nás zdraví. Teraz ten, čo mor. Zdravec, kapit, navigátor. Ten, čo je na starosti, má veľký kapitán. To už si pamätám. Vysprojí také telo. Dobre sa mu otáča tá hlave, diváči sa o 360 stupňov. Má samovolne otáčajúcu, že spodek sa môže točiť do opačnej strany, do opačnej, alebo Jelobom. veže, svojí slapetka, a dajú to tak svojí povačka. Ale viete, čo vám poviem? Baraka. Teším sa na testy, ja som dal lepší, keď išiel. Nechcem. Pôjdeme tam do toho lesa. A však ja mám peniaze. Pozor, tam máš draček, tam neprejde. Toto se stáva. Alebo Sákovej. Nie, ona je prezidentka tam, ale neviem, jak sa volá. My máme ministra Šupaja, ešte. Ale to je. Krišti, ako máš ten predvík, No, co tam točí? že sa ale všetko tak. CV90 je súčasť rodín pancierovaním, zabezpečuje veľmi vysokú úroveň ochrany a bezpečnosť posádky. Ľahký tank CV90-120 by sa mohol stať ďalším kľúčovým prvkom v posilňovaní výzbroje slovenskej armády, čo ho robí takým výnimočným. Technologická špička poskytuje vysokú taktickú a strategickú mobilitu. Zo 120 koní dosahuje vozidlo maximálnu rýchlosť 70 km za hodinu. Udržiava si operačný dojazd 600 km na jedno naloženie paliva. Navyše môže niesť súdy s palivom, ktoré umožnia zvýšiť dojazd približne o 150 km. To znamená, že by sa Enter nebude tak. Idú zdraví. Zdraví. Jelom alebo čím. Nie, najprv
Takže tento tank a ešte ďalšia zaujímavosť, že táto prevodovka Praga Wilson bola neskôršie použitá v obrnenom transportéru OT-64 a vlastne všetky pozostalé Ak sa počujeme, tak zatleskame. Zakývajte, počujeme sa. Áno, je to výborné. Ďakujeme veľmi pekne. Vrtuľník UH-60 Black Hawk, ktorý pilotuje plukovník Štefan Okoš, veliteľ 51. výsadkového krídla Vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Na palube vrtuľníka sa nachádza útočný tým protivlkového prieskumu 65. prieskumného práporu, ktorý je súčasťou spomínaného 22. prieskumného pluku. Posádka Black Hawk nalietáva do identifikovaného priestoru za vozidlom nepriateľa stredov z palubových zbraní, konkrétne z lafirtovaných 7,60 mm km 240H do motorovej časti zastavuje vozidlo. Útočný tým sa na palube vrtuľníka vykonáva zosadnutie pomocou fázrov. Ide o spôsob, kedy vrtuľník zostane vo výse nad zemou, vo výške na dĺžku hrubých hlán 7 až 8 metrov. Z neho postupne z oboch strán zlanili útočný tým. Po zasadení tým vrtuľník odpálil lana, zvíje sa a vykonáva tzv. Vzdušnú podporu overwatch, čo znamená, že robí kontrolu a zabezpečuje bezpečnosť pre tým na zemi, nakoľko z výšky je väčší prehľad nad situáciou v prípade rizika, ktoré by smerovalo do priestoru, kde sa daná akcia vykonáva. Momentálne útočný tým vykonáva neutralizáciu protivníka alebo vzdušných zbraní. Útočný tým práve prehľadáva vozidlo, prehľadáva zneškodené osoby. Pričom získava prísne utajované informácie nepriateľa. Príslušníci roty hĺbkového prieskumu 65. prieskumného práporu sú vybavení primárnou a sekundárnou zbraňou. Primárnou zbraň tvorí CZ Bren A1, ktorého súčasťou lézový zameriavač Diebol A2, kolimátor EOTech XPS 3, zväčšovací modul EOTech K33 a 4 zásobníky na muníciu kaliber 5,56 NATO. A sekundárnu zbraň je Glock 17 s 2 zásobníkmi na muníciu kalibru 9 mm. Celá činnosť je rýchla a plynulá, čím sa skracuje čas otrvania na mieste. Vrtuľník UH-60 je pre všetkých určené podporu pozemných vojsk pri vedení bojových operácií a vedenie odstrašujúcich operácií voči nepriateľským jednotkám. Ďalej je využívané na prepravu vojenského personálu a materiálu. Nasleduje vyzdvihnutie útočného týmu z priestoru akcie. Existuje viacero spôsobov vyzdvihnutia týmu do vrtuľníka. Najrýchlejší spôsob vyzdvihnutia je plné pristátie. Takže v prípade, ak vrtuľník nemôže pristáť z dôvodu prechodných stúpaň, to sú na rôzne prekážky. V tejto chvíli vidíme odlietať UH-60 Black Hawk, ktorý pilotuje veliteľ 51. vrtuľníkového krídla plukovník Štefan Okoš, ktorý v podvese na extračnom systéme SPY z extračného... Vážení diváci, v tomto momente bola poskytnutá priama letecká podpora a bol zničený tank T-72 nepriateľských síl. F-16 v tomto momente oblietajú priestor Považia a za malý moment vykonajú druhý nálet na nepriateľské pozície v smere od mesta Trenčín. Vo formácii spoločne so sprievodným tankovacím lietadlom Boeing KC-135 Stratotanker. Letí. Tanker pre obe naše lietadlá slúžil ako zdroj paliva, pričom tankovanie za letu absolvovali celkovo 7 krát a jedno spojenie za účelom prečerpania paliva trvá. Vážení diváci, v tomto momente môžeme vidieť nalietávať F-16. Mohli sme vidieť, že poskytnutie priamej leteckej podpory je kľúčové pre rozvíjanie úsilia vlastných síl.
vzdušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ďalšie bola znova vyžiadaná priama letecká Môžeme tiež vo vzduchu vidieť drony, ktoré znova vykonávajú prieskumnú činnosť a podávajú aktuálne informácie v prostriedku. Vážení diváci, v tejto chvíli došlo k ťažkému zraneniu profesionálneho vojaka. Jeho kolega ho odtiahol za BVP 2 a z nového vozidla. Môžeme vidieť, že vojaci práve dávajú zraneného vojaka na nosítka. Sú to tzv. CLS-áci, to znamená Combat Lifesaver. Sú to špecialisti na poskytnutie prvej pomoci v taktických podmienkach. Možno pre technicky zdatnejšieho diváka bude tiež zaujímavé povedať, že pásové vozidlá sa na Zemi pohybujú nielen vďaka samotným pásom, ale prostredníctvom celého pásového pohybového mechanizmu. A roji v tejto chvíli vidíme príchod vozidiel BVP 2 pred priestor hlavnej tribúny a videli sme imitáciu streľby z protitankového systému Spike. Zákopov vstupuje s 8 až 10 zásobníkmi. Vojaci pracujú v odbojiciach a štrojiciach a jednotlivé dvojice si odovzdávajú úsilie v sekciách zákopového systému. Dôležité je odozdávanie signálov každému členovi tímu kvôli zvýšenému bojovému stresu. Vážení diváci, pri vedení bojovej činnosti zákopov došlo k ťažkému zraneniu vojaka z útočného tímu. Činnosť počas ošetrovania zraneného vám bude priblížená na veľkoplošnej obrazovke. Veliteľ jednotky privolal ambulantné vozidlo Patria, v ktorom sa nachádzajú zdravotníci, ktorí vykonajú ďalšie zdravotnícke ošetrenie a odsun zranených. Môžeme tiež vidieť, že do priestoru dynamickej ukážky sa nasúva vyslobodzovací tank VT-72. Je to minulý rok, tak aj teraz nás tu zastrihol extrémne teplo. Pri tomto počasí je vnútri vo vozidlách približne 55 až 60 stupňov. V takomto extrémnom prostredí, uniforme a celej výstroji musia osádky vozidiel plniť všetky profesionálnych vojakov a vojačky ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ako prvé sa s nami lúči vozidlo BVP 2 11.